OK, toto asi fakt funguje. Ale od začiatku. Vieš si predstaviť mať domácu čerstvú bazálku alebo rajčiny aj v zime? Lebo ja áno. A presne preto testujem toto. Domáci hydroponický systém Ekoro. Ak to bude fungovať, je to ideálne pre tých, ktorí nemajú balkón, záhradu alebo len chcú mať domáce bylinky či zeleninu aj v zime. No ale poďme ho rozbaliť. Prišiel takto v krabici v šikovnom balení, pevne zabalený. V balení je úplne všetko, čo je k tomu potrebné, takže nemusíš nič dokupovať, nič riešiť. Skladanie je extrémne jednoduché. Jednotlivé časti sa len zasunú do seba a nič viac ti netreba. Takže reálne, ak vieš zasunúť jeden diel do druhého, zvládneš to. Ekoro funguje na princípe hydroponie, čiže pestovanie bez prítomnosti zeminy alebo pevného média. Rastliny rastú vo vode so živinami, majú LED svetlo a ideálne podmienky. Ty len sem tam doleješ, vymeníš vodu, pridáš hnojivo a svietiš a to je celé. Do kocky je najlepšie spraviť malú dierku, kde vložíš semienko, ale ja som to tak nerobila a položila som ho iba na povrch. Je to kompaktné, nezaberá veľa miesta a vieš ho dať na linku, stôl alebo parapet. A toto je výsledok po 4 dňoch. Semiačka začínajú klíčiť a ja som si povedala, že OK, toto asi fakt funguje. Takže ak chceš vidieť, ako to bude vyzerať o pár týždňov, nezabudni ma sledovať, alebo ak ho chceš rovno vyskúšať, Ekoro nájdeš na stránke ekoponic.com a rovno si vieš uplatniť aj zľavu Greenest 5.